Dobrý. Dobrý deň. Vítajte, ja som Marek. Ja som Katarína. To by sme mali a teraz sa upokojíme. No, tak poďme k veci. Slečinka, nezdá sa vám, že ste na politiku príliš mladá? Myslím, že nie. Mám za sebou vysokú školu, pobyt v USA, rozbehnutú pracovnú kariéru. A myslím si, že by malo byť mladých ľudí v politike oveľa viacej, pretože by to bolo lepšie pre vás a aj pre vaše deti. A vy máte deti? Áno, čakám druhé. Na zdravie. Budem sa snažiť zistiť, čo potrebujete a hľadať spôsoby, ako vám pomôcť. Nech sa páči. Tá už je vaša.